Už po tretí raz sa obyvatelia Slovenska zapoja do medzinárodného projektu s názvom Do práce na bicykli. Po minuloročnej účasti Galantis sa tento rok zaregistrovali aj ďalšie mestá z nášho regiónu. Na prihlásenie tímov, ktoré cestou do práce vysadnú na bicykel, ostáva už len pár dní. Cieľom súťaže Do práce na bicykli je podporovať rozvoj nemotorovej, predovšetkým cyklistickej dopravy v mestách a tým zlepšovať životné prostredie v našich mestách už niekoľko rokov. Súťažiť môžu dvoj- až štvorčlenné týmy zamestnancov firiem, organizácií či inštitúcií z týchto miest. Aj tí, ktorí budú chodiť pešo na kolobežke či MHD, to znamená, že nie autom. Registrácia prebieha na stránke dopracanabicykli.eu a do jej uzávierky ostáva už len pár dní. Ja by som chcela opätovne vyzvať každého, aby sa registroval do práce na bicykli. Nech máme naozaj čo najviac tímov. Ja som slúbila 5. Pomôžte mi. Súťaž bude prebiehať počas celého mesiaca máj. V Galante je v súčasnosti prihlásených už 22 tímov. Ako sa prihlásil okresný úrad, ako sa prihlásilo 6 materských škôlok. Keď vedia aj s pani učiteľky príkladom, poďte aj vy, mestský úrad. Každé mesto má prihlásené 2-3 týmy z mestských úradov. V Seredi je aktuálne prihlásených 10 tímov, v Šali 4 a v Sladkovičove sa zatiaľ neprihlásil nikto. Registrovať sa môžete do 26. apríla. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke dopracanabicykli.eu.